V dnešnom vlogu navštívime turistické, ale aj menej turistické časti egyptského mesta Hurghada. Pozrieme sa na fejkové výrobky svetových modných značiek a skúsime vyjednať čo najlepšiu cenu. Zastavíme sa na verejnej pláži, kde Egypťania radi trávia svoje voľné chvíle. V hurgadskom prístave zistíme, koľko stoja ceny miestnych apartmánov. Chuť na jedlo si urobíme na rybacom trhu a povieme si niečo o najväčšej mešite v meste. V závere ochutnáme miestne morské špeciality v jednej z miestnych egyptských reštaurácií. Sme na nejakej miestnej promenáde egyptskej, kde máte množstvo rôznych obchodov s rôznymi značkami. Všetko sú tu fake, napríklad tu máte batohy Tommy Hilfiger. Asi sa aj sem sa pozrieme, lebo potrebujem nejaký batoh. Tam ďalej máte Gucci, Prádu, môžete si vyberať čo len chcete. Ale mňa konkrétne zaujal obchod s konverzami, lebo mám celkom rád jednoduché tenisky. A prečo nerovno od konverzu? Hello, tu mi už pripravuješ šnúrky a idem si vyskúšať moju veľkosť. No a takáto ponuka tu je. Na cenu som sa zatiaľ nepýtal. It's original Converse we have here. It's original from New York. Yeah, from Egypt. Yeah, pozrite. That's Egyptian original shoes. Máte tu aj, jak sa volajú? Jeezy? You know the... Jeezy, yeah. Jeezy. Sto... You know how much cost the original? Here also the same, but it's cheap price. In USA, original, original cost $800. Dollars, okay. Yeah. I think. How much here? How much here? The Egyptian original. $50. Yeah. Okay, okay. Takže za 50 ušetríte, fú, koľko je? 800 delené 50, neviem koľko. You can also find for 1000 in US. I don't understand people who pay so much for the shoes. Like your cousin. And how much is this one? Egyptian money? No dollars. Yeah. Or euro. It's 35. 35. Oh. That's still expensive, man. Expensive? $35? Yeah. I think in my country it's like 40. Original? Ah, yeah. Original 40? Yes, or maybe 50, I don't know. But I remember when I was 20 years old, I bought this in London for like 35, yeah. But make better price for two pieces, please, okay? And the Egyptian price, not tourist price, please. $1, yeah? Euro. Not 45, for two, I make 40. 40 euro? For two shoes. No. Make a little bit more discount. How much, 20? Nah, it's 20 is cheap for two. 20? For two? What? For two? No. 10 euros, nothing, my brother. 25. Look, because you come with a friend, you say 25. 40, I make 32. Okay? Because you first time to visit us. No, make it 30. It's okay. 30? Okay. Friend, you say 30, I don't know. No, that's okay. 50 euros. It's 200, 70 or something like this. I've raised this about more than 50. Yeah? Okay. You have a deal. You come from Poland? No, Slovakia. Slovakia, ahoj. Ahoj, jak sa máš? No, tak vedia, že si nepotrebujem náznačky, ale keď už som tu, tak potrebujem nejaké topánky na leto. A táto mi nejak padla do oka. Si ju idem vyskúšať s touto egyptskou ponožkou. Hey, your Egyptian socks has a hole. Send it. Take it out. No? Take it out. You give me better socks. Yeah. Yeah? Okay. Damn, it's the same, right? Yeah. Why, but this is small, no? I think it's small. One minute. You know how much I pay for this? No, take it. Toto sú ďalšie také triky egyptské, ešte sme sa nedohodli na cene a tak. A už mi ich zabalil, dávam ich do ruky, keby mal nejaký bločík, kdychom ho napodpísať. A tak som sa rozhodol, že ja si zoberiem za... For 20. Ale miestny to kupuje, že vraj za 15. Original Adidas. Good quality, yeah? It's
good. It's good quality? Yeah? Okay. It's not that heavy. Okay. Don't put it in wash machine. Okay. Že som v obchode, kde ma zabrali, že batoh mi predať. A pozrite, aké značky tu majú. Všetko je samozrejme fake. Tu máte kabelky Chanel. Tu máte Louis Vuitton. Môžete si len vyberať. Tu sú nejaké batohy, ale čo ja viem, tieto sa mi zatiaľ nepáčia. Tu máte ďalšie kabelky, čo je to Coco Chanel, yeah. Yves Saint Laurent, Tommy Hilfiger. Čiže týmto je tiež Egypt známy, že máte množstvo fejkových vecí. A tu si nejak vláda z toho nebere, nerobí hlavu. Thank you. Thank you. What do you have? T-shirt, yeah. Tu máte ďalšie značkové veci, tento raz trička. I'm from Slovakia. Máte Gucci, Adidas, Tommy Hilfiger, Kanye, Calvin Klein. A pre deti šiltovky taktiež. A všade majú viac menej to isté, ako som si všimol v každom obchode, ako keby boli rovnakými nejakými firmami dodávaní. Tu máme spomínaný hotel z minulých videí, ktorý bol vôbec prvý, ako vidíte pri tomto prístave. A bol tam nejaký problém s vládou, preto je doteraz zatvorený. How long is closed? Je zatvorený viac ako 25 rokov. A tie ľudia tu zrejme k tomu patria, alebo ako si to vysvetliť. Toto je miestna pláž pre obyčajných ľudí. Nie sú tu nejaké túlavé psy spiace. Takýto páreček. A no, ako by som popísal túto miestnu pláž? Well, what do you think about this beach? What? It's not so nice. It's not that nice, but the water here that come, I will show you. It's very clean, yeah? Yeah. Čiže keď Egypťania idú na pláž, tak väčšinou idú sem. All the tourists here, they are swimming. Egyptian? No. If you buy this house, it can be nice, right? And yeah. If you make it. We just come sometime to fishing for the night. Yeah. Not hard to walk. Hey, it's nice. This is the only place where can they go for beach, or there are more places? There are more beaches here, but that's for free. Poď kopiať box. Slovakia. Slovakia. One picture $5, yes? Yes. Here, everything with price you find here. Okay. Yeah, everything there is the price you find. 780. Yes. Okay, nice. So, government place, you know? Oh, okay, okay. So this is a government shop, yes? Yes. And you have guarantee for all stuff what you will get from here. Okay. But is it original or not? This high copy, not original. Okay. Something special you're looking for? Backpack. You have backpack? Handbag? Rucksack you mean? A rucksack, yeah. Calvin Klein, okay. How much? 150. And how many pieces? Upstairs, sir. For one piece. That's a lot, no? But it's not as good quality. Tu máte aj dekorácie, pozrite, Louis Vuitton.
tu nielenže kabelky robia Louis Vuitton, ale máte aj dekorácie pekne urobené Louis Vuitton. No, Allah. Ja. Tak čtyri dekorovala, čtyri šáky, čtyri šáky. Yes, I'm coming, coming. I got dekorata Louis Vuitton. Je, všade je dekorácia Louis Vuitton. Louis Vuitton. Máte papuče Louis Vuitton. I like simple rucksack, simple. Here, even bigger gear. Autorable gear. Look. There is big collection. You can choose which one you want. If someone see Tommy Hilfiger, he will steal my bag. I don't want it. You know, you understand? I don't want any branch. Yeah. There. Rozmýšľam, že máme kúpim Prada peňaženku. Look, here. A radšej to tak si mm-hmm. Yes. It's big collection also. Yeah, big collection. To wallet, yeah? And purse. That is a nice stuff, but I don't use it, you know? Victoria's Secret. Yeah. If I have a girlfriend, you have to find me first a girlfriend, and then maybe I buy. That you have to find for us. We stay here, I'm all men single. I'm too lazy but to... have a lot of ladies there. I'm too lazy to search for a woman. Vidíte, ako sa tu k tomu stavajú. Toto je vládny obchod. Toto vlastne majiteľom je vláda. A majú tam samé fejky. Tu je úvod do maríny. Čo je vlastne nejaký prístav, alebo jak by som to preložil. A tady prechádzate týmito dverami a potrebujete masku. Ale hneď ako prejdete tými dverami a ako aj všetci vidíte naokolo, vidíte všetkých naokolo, nikto tú masku nemá, takže si ju môžete dať kľudne dole. Dokonca aj henty to tam vidia a majú to na háku. Čiže tú masku musíte mať iba pri dverách, pri vstupe. Na tejto lote je aj reštaurácia. Dá sa sem ísť akože rovno nájsť po tom chodníku, po tom mostiku. Ale môžete si na tejto lodi zaplatiť aj túru. Is it expensive the tour here? No. Not that expensive. No. 30 euro for the person. For one day. For one day. Takže 30-40 €. Na celý deň. No a toto je ten miestny prístav, do ktorého sme prišli. Vidíte, tu veľa člno. To je taká promenáda. Veľa ľudí mi sem odporúčalo, že sa mám ísť, že to je pekné, ja som tu prvý raz. Reštaurácie. Doteraz, kde som všade bol, tak tie egyptské budovy boli všetky také ako keby z piesku, také hnedé, žlté a tak ďalej. A tu vidíte, že sú také farebnejšie. It's expensive apartment here. How much goes roughly? Around 150,000 euro. 150,000 euro? Yeah. 100 meters? Maybe, yeah. Two bathrooms. Two bathrooms, dve kúpeľne. That's expensive. Yeah, right, but you see the view here and you are in the middle of the marina. Yes, but can you swim here or something? Yeah, because here's the beach. Okay. Sme teraz na Libyom trhu. Vidíte, tuto hneď pri nábreží, pri brehu sa predávajú ryby. A tu je také miesto na modlenie, samé koberce. Zrejme nejaká voda na očistenie a tu sa ľudia modlia na týchto kobercoch. A... Pred chvíľou sme boli tamto vedľa, tam boli tie akože krajšie časti tohto prístavu, pre turistov viac menej, obchodíky, luxusné lode. No a toto je taká miestna skôr
miestny prístav, kde máte námorné lode, respektíve rybárske lode, ktoré každý deň chodia na more. A vidíte, že tá hurgada nie je až také veľká, že môj sprievodca sa tu pozná s miestnym hneď. Čiže... V každom prípade, toto je človek, ktorý sa tu o mňa staral pár týždňov. Akože on robí taxikára, ale pomôže vám aj s rôznymi vecami. Povozí vás, jeho ceny sú celkom dobré. A plus vám aj poradí, napríklad keď si mi idete kupovať, tak vám povie, že to je, on platí za to oveľa menej alebo viac. Napríklad s tými topánkami mi poradil, hej, lebo tu sa vôbec nevyznáte v tých cenách, no. Čiže to je taký lokálny sprievodca a ja dávam jeho, som sa s ním rozprával, či chce, že či mám dať jeho WhatsApp číslo egyptské do pod video, či mu to nebude vadiť, a povedal, že OK. Čiže kľudne, keď prídete do Egypta, do Hurgady, tak môžete mu napísať a nejak sa s ním dohodnúť, on vás povodí, ak idete mimo cestovky napríklad. Na takýchto loďach vraj dokážu až týždeň byť, teda väčšinou chodia na týždeň, kde lovia tie lode, kde tam spia, dávajú to do podpalubia a potom prídu sem na trh a aj dokonca aj deti tu pracujú a snažia sa tu predať tie svoje produkty. A tu hneď máte obrovskú mešitu. What is this? It's the mosque. Biggest mosque in Hurgada? Yes. Okay. Toto je najväčšia hurgadská mešita, ktorá tu je zhruba 10 rokov. A ľudia sa sem, moslimovia sa sem chodia modliť 5 krát za deň. Za chvíľu tiež bude ďalšia modlitba, preto je toto také prázdne. Ináč sem turisti môžu chodiť, len teraz že vraj to vypratávajú skrz tú modlitbu. No a keď nemáte možnosť, ako správny moslim, že nejak nestíhate alebo niečo, tá modlitba trvá vždy 5 minút, hej. A keď nemáte možnosť, som si všimol, že v obchode, proste v rádiu, išla modlitba, človek si rozprestrel koberček a začal sa modliť. A oni majú presne tých 5 stanovených časov, kedy prebiehajú tie ich modlitby a modlia sa. V Egypte je 85 až 95% moslimov, čo je zhruba 9 z 10 ľudí sú moslimovia. Takže je to moslimská krajina. To ideme teraz jesť. Pol kila, ok. A kalamár. To sú kalamár. How can you eat so much? It's not so much? Toto nám tu naložili, ale to je podľa mňa veľa, však pre dvoch. Toľko mesa sa tam nahádzalo, to neviem, to som zvedavý, ak sa to zje, no. Je tam pol kila kreviet, ja zjem tak podľa mňa 150 gramov. Je tam ten, čo to tam bola, nejaká chobotnica alebo čo, kalamár, aby som bol presnejší. A potom tam ešte obrovskú rybu hodili, akože, no, ja zjem tak podľa mňa tretinu, možno polovicu z tých šrimpov, čo tam boli, takže naozaj som zvedavý, ak to bude vyzerať na tanie. Je pravda, že neviem, čo všetko z tých rýb a z toho všetkého sa z tých morských oných zvierat je, ktoré sa vyhadzuje a tak ďalej, čiže možno keď sa to očistí, bude toho málo. OK, that's the way how to do it, This is normal? Yeah. Yes.
so much. Oh man. Čekaj, poďme na toto. I eat all this, yeah? Yeah. Môže byť, no. Veľa jedla, veľa jedla. No, ale páči sa mi to. No, it's not so much meat inside. Prvýkrát v živote som jedol toto čudo. Asi aj prvýkrát idem jesť mušle. Fôr prichádza nejaké jedlo. Pozrite už, koľko jedla sem donesli. Tu je ryža, tu už ani nemá miesto pomaly. A pozrite, čo tu všetko je. Polovicu z tých vecí neviem identifikovať. Toto neviem, čo je. To je asi nejaký humus. Toto je asi tiež nejaká pomazánka, to je chleba. Asi nejaká zelenina. A táto polievka je naozaj super. A hen tam je asi ryba, alebo to je kalamár? Kalamár toto? To je kalamár. No, not kalamár, that's kalamár. Well, this is kalamár, yeah. Okay. And there's nothing, okay. Prvýkrát idem ochutnať kalamáre. Toto sú kalamáre. Should I put it here? Up to you, it's you. And it's good. To me. It's really nice. And this is fruit, eh? Všetko, čo ste videli, čo sme mali položené na stole, stalo toľko to peňazí. 456,74. V egyptskom obchode na toalete, povedzte, dá sa na takomto záchode s takýmto svetlom tu v kľude urobiť veľká potreba s takýmto stroboskopom s šialeným? Okrem značkových vecí, oblečenia a tašiek, a tu majú v tomto vládnom obchode aj pekné veci celkom, ale to tu sú také drahšie. Všetko sú to ako keby napodobeniny zlata. Nie, ako keby proste sú. Napríklad táto tu šperkovnička stojí 3000 egyptských libier, tá pod ňou 4000. Máte tu aj faraónov čajníky. Všelijaké taniere. Malé či veľké. Aj takéto obrovské misy. A najväčšie kúsky sú len tam hore. Zrite na tú veľkosť tých táciek. Aj to ani tento koň je celkom pekný. Koľko stojí taký koň? 2500 egyptských lír. Pekná vec. A nie je to až také drahé podľa mňa. 2500 to je tak 130 eur sa mi zdá. Čavi. No a okrem zlatých vecí tu máte aj veľmi veľa všelijakých. Neviem, jak sa to už presne volá, ale tam si môžete dať parfém do toho. A ďalej tu máte také tie svietniky, kde si dáte sviečku a hore dáte ten parfém a celé on to tak vonia v izbe. A tuším aj vodné fajky. A pre ženy tu máte mondúry a šatky a iné veci. A potom môžeme prísť takým tým klasickým veciam z kameňa, ako sú napríklad tu a sádry. Tu máte rôzne papyrusy. Wow, tento je celkom veľký. Pozrite na tú veľkosť. Ten bude asi aj dráhy, áno, 2250, čiže nejakých 120 eur. No a tento je zrejme ešte väčší. Rovnaká suma. Máte tu aj malby.
No, toto vyzerá skoro ako fotka. 720.